Môžete si všimnúť pod prednou bodkou jazvu. To je znak, ktorý si väčšinou ľudia všimnú. Je to vlastne poranenie v období, keď bol malý a vlastne sa na neho zautočili v období rozmnožovania. Poď, Gek. Volajú sa Čuk a Gek. No poď, Čuky. Ďalšia vec je, že Čuk väčšinou berie radšej ryby z mola, na rozdiel od Geka, Gek ich radšej berie z vody. Čuky, no, prejdi sa. Gek, kde si? Gek. Geky, no. No, kde si? Poď, Čuky, do vody. Ahoj, poď. Tulenci obýva pobrežie Atlantického oceánu a Baltského mora, čiže slané vody. My však ich chováme v sladkej vode, ktorá nie je nejako chemicky ošetrovaná, je iba filtrovaná voči hrubým nečistotám a rykalo. Poď. Hĺbka nášho bazéna je 2,10 m, ale oni sa však dokážu